Ľudia padajú krupy. Pozri sa tamto, aká voda popri oných smetiakoch. Ty vole. Všetko tu lieta. Aké krupy padajú. Pozri. Riadne more také. Kosiska. Boha. Ľudia. Mama, počkaj, chcem ukázať, ako sa robí lievik. Ľudia. Čakajte. Hej. Ľudia, môj oco poslal fotku, ako sa robilo lievik. Mami, môžem ukázať potom. Počkaj, napíš, že ťa nahám. Nenormálne. More. Ukáž. To není video, to je fotka. No veď ja chcem ukázať fotku, ľudia. Takto sa robí lievik. More, už sa zaostri. Vidíte? Toto bol lievik. No. Mama, prejsť sa tu zavri okno. Nezavriem. Ale normálne, pozri, veď voda, no znáša sa. Bože, ale... Dobre, mama. Oco má bicykel na balkóne, čo dobre? Toto nebude dobre.